Pán doktor, počuli ste to? Rodina Vrabcovcov je znovu na ceste k nám. Myslela som, že príde pán Vrabec sám, ale ide celá rodina. O nie. Myslel som, že s epidémiou končia aj tieto chaosy. Ach. Dobrý deň. Sme tu. Dobrý. A keď sa to bola bez mňa, netreba vám niekde pomôcť? Chýbala som vám. Poste, prosím, že sa nezdržíte a že žiadne z detí nie je choré. Ach. Áno, sestrička, nerobte si starosti, všetko je v poriadku. Prišli sme len pre moju ženu, to bude všetko. Musím súhlasiť, tiež tu nechcem byť. Chcem ísť len s maminkou domov. Oh, snívam, alebo je to len sen. Vážne chcú hneď odísť? Áno, pán doktor, zdá sa, že áno. A ako sa teším, je to za nami, konečne. Pokoj s Rabcovcami. No ale preháňajú, také zlé to s nami zasa nie je. Áno, možno, ale poďme už domov. Veľmi sa teším domov s maminkou, to bude úžasné. A čo sa tu tak motáme? Poďme teraz za mamou na izbu. Poďme pre ňu. To bude oslava, keď príde mama domov. Konečne bude všetko normálne. Práve mi povedali, že ma prišli vyzdvihnúť, ale kto a prečo vlastne? Okrem toho tiež nechápem, prečo sú tu všetky moje veci zbalené. Izba sa mi páči, bývam tu už dlhšie, je mi fajn, nič ma to nestojí. No rada by som tu zostala, keby som mohla. Nemusím tu ani variť, úžasne sa o mňa starali v tomto hoteli. Mama, tu sme. Ešte sme pre teba. Ideme domov, mama. Ahoj, dobrý deň, zmienili ste si izbu? Mama, ty si vtipná. Veď ja som tvoj postrach, Denis. Och, áno. Ahoj, postrach, Denis. To ma teda teší. Mama, čo to vravíš? Pff, ty si ale vtipná dnes. Nerozumiem, prečo takto rozprávaš. Mama, ale vy ty máš oči len pre svoju princezničku, však? Áno, skutočná princezna? Nikdy som sa nezoznamovala s reálnou princeznou. Možno by som sa mala aj ukloniť však. Tak dlho som ťa nevidela, maminka. Nechajte mamu na pokoji. Ja som jednoducho Hanka. Ahoj, jednoducho Hanka. To je ale jednoduché meno. A kto si ty? No prestáva to byť vtipné. Niečo mi na mame nesedí. Deti, nerušte maminku. Poďme len pekne domov. Hej, pst, ocko, ale niečo tu s mamou nesedí. Domov? A kde to je? A čo tu robíme teraz? No veď samozrejme domov, moja zlatá. Volám ma moja zlatá? Myslela som, že som Klaudia. Možno som Klaudia zlatá. Ale kto sú tieto deti? Nerozumiem tomu. Prepáčte, možno vy si spomínate, ja som Klaudia Zlatá. Títo ľudia ma prišli vyzdvihnúť, je to správne? Rozumiem. Ste veľmi šťastná, že idete domov. Aj ja by som bol na vašom mieste rád. Prajem vám skoré doliečenie. No, nebola to zábava, myslela som to vážne. Nerozumiem tomu. Tak idem s nimi. A sme doma, konečne doma. Vítaj v našom domove. Chceli sme ti spraviť party, ale ocko bol proti. Nesúhlasil. Nevieme prečo. Deti, prosím, výborne, ďakujem. On je ocko, myslela som, že je Martin. Skvelý dom. Naozaj veľmi krásny, úžasne zariadený a aký vzdušný, otvorený. Obývačka parádna. Perfektný dom, isto je veľmi drahý, ale nemám záujem si ho kúpiť. Ďakujem vám. Ocko, pst, pozri sa k bazénu. Čo myslíš? O nie, dúfal som, že chaos je už za nami. No keď to vaša mama uvidí. Julián, nemyslel si na bazén? Čo? Bazén? Nie. Zabudol som. Julián, tvoja mama práve prišla z nemocnice, no keď toto uvidí. Ach. Čo je tamto? Niečo také som nikdy nevidela, to je bazén z... O nie, teraz dostanem zarecha aspoň na 20 rokov. Och. Podľa mňa aspoň 30. Mama totálne vyletí. Čo je toto? Wow, vyzerá to zaujímavo s tými svetlami. To sú vodné perly? Asi som v raji. Úžasné, presne podľa môjho gusta, paráda. Wow, skvelý pocit ako masáž. Nič lepšie si neviem predstaviť. Tento dom sa mi páči. Čo? Mama, si v poriadku? Žiaden krik? Nehneváš sa? Oh, moja zlatá, si v poriadku. Môžeš ma volať prvým menom, Klaudia. Zlatá je predsa priezvisko. Och, hej, všetko je v poriadku.
Klaudia, je to divné. Ach, poďme sa neskôr najesť. Pripravil som niečo výborné. Počkajte, s mamou sa mi niečo nepozdáva, už v nemocnici bola divná. Áno, Julian, je to čudné, myslela som stále, že je to vtip, ale takto dlho mama nikdy nežartovala. Ale hlavne, že je to naša mama. Teším sa, že je konečne s nami doma. Ó, to jedlo je strašne dobré. Wow, tie voľské oká sú neskutočné. Ňam. Ó, vedel som, že ti bude chutiť. Deti, počuli ste? Niekto tu zbožňuje moje voľské oká. Julian, už ti verím. Nikto na svete predsa nemá rád ockové voľské oká. Mama nie je isto v poriadku. No ale ako to dokážeme? Ocko by nám tak či tak neveril. Čo len spravíme? Nechaj to na mňa, mám dobrý nápad. Dokážeme to úplne jednoducho, či je to mama alebo nie. Ahoj mama. Ahoj postrach Denis, ako sa máš? Vieš, kým si šla do nemocnice, chceli sme vyriešiť to moje vreckové. Chcela si mi čosi pridať. Áno, mrzí ma to. Vôbec o tom neviem. A koľko to bolo? 200. Na týždeň samozrejme. No jasné, slovo musím dodržať. Tu je 200 za prvý týždeň. Ľudia, vyšlo to. Mama mi dala práve 200 vreckové. Tak to tu ešte nebolo. No to je aká pecka. Aj my by sme mali niečo chcieť. Presne. Hej mama, vieš ako rada chodím do jazdeckej školy? Áno, majú tam práve koníka na predaj. Spožňujem kone. Mohla by som ho mať. Áno, samozrejme. Kúp si ho. Ja budem potom v bazéne. Julian, vyšlo to. Ja si môžem ísť pre toho konia. Hanka, kam si sa vybrala? Nejdiš teraz, dúfam, na ihrisko. Prečo je tu mama už? Ocko, hneď som späť, tak za pol hodinku. O, super, vôbec neviem, čo s tými peniazmi spravím. Julian, kde si vzal tých 200 eur? To mi dala mama. Vážne, spýtaj sa jej. 200 eur? By to mala prebrať najskôr so mnou. Počkaj chvíľu. Klaudia, zlato, ty si znovu v bazéne, nespoznávam ťa, môžeme si pohovoriť? Jo, je tu nádherne. Jasné, poď za mnou. O čo ide? Poklad. Ide o to, ale vieš čo, to preberieme neskôr. Je tu fakt krásne. Čo keby som ti dal konečne pusu? Veď už nie si chorá. Čo? Bosk? Veď sa vôbec nepoznáme. Dnes sme sa zoznámili. Ale Klaudia, čo je s tebou? Čo sú toto za zábavky? Oh, len za to, že si myslíš, že si kúpim tento dom a chceš poskávať? Nie. Si v poriadku, Klaudia? Niečo tu nesedí. No keby som toto vedela, aký to má háčik, vôbec by som na túto obliadku nechodila. 200 eur s Julianom. Kto vie, kam šla vlastne Hanka? Teraz tá obliadka Vili, orby z perly. Je to strašne čudné. Mladý muž, kde máš otca? A kde je mama? Niečo si tu musíme objasniť. O, sú tam pri bazéne a ak ide o tých 200 eur, tie ostanú u mňa. Á, nie, o to nejde. Ide o vedľajšie účinky, vedľajšie následky, horózy. Musím hovoriť svojim otcom. Toto je nefér. Každý niečo dostal a ja nemám nič. Musím porozmýšľať, čo by mi mama mohla dať. Pán Vrabec, našli sme ešte nejaké ďalšie výsledky. Pri prepúšťacom vyšetrení. Chorobová vedľajšie následky. Áno, to by som tiež rád pochopil. Moja žena sa správa, ako by nás ani nepoznala, ako by tu bola na návšteve. Och, pozrite sa, tu sa dočítate. Nie, znova tieto papiere. To je doktorské písmo, ja to ani neprečítam. Porozprávajte mi o tom, prosím. Nuž, zdá sa, že vedľajším následkom choroby je aj strata pamäti. A to forma strata pamäti, ktorú nevieme vyšetriť ani riešiť, je to veľmi zvláštne. Ako prosím? Ľudia má stratu pamäti? Fú, to už kedy si mala, ale takúto silnú. Predstavujem vám nášho nového konia. Čo? No, toto je nefér. Musím hovoriť s mamou a ja chcem niečo velikánske. Nechajte ma prejsť, ja idem za mamou. MK, teraz nie je čas na hry. Maminka je stále chora. Musíme niečo spraviť. Čo? Chora? Každý tu dostáva čo chce, len ja nemám nič. To tak nemôže ostať. Ó, prišla princezná. Ako sa máte, veličenstvo? Mám sa fajn, ale každý tu niečo dostáva čo chce a ja nemám nič. Chcela by som z tohto orbis bazéna spraviť kakaukový bazén. Kakao. Kakao? Kakao! Samozrejme! Tak to šlo teda veľmi jednoducho. Čo je toto za lepkavú vec? Ema, nehovor, že to spravila ty? Martin, čo má znamenať toto v bazéne? To bol Julian?
Martin, myslela som si, že máme dohodu, že v zime sa nič do bazéna nedáva, žiadna voda, nič. Há. Klaudia, si to ty? Pán doktor, asi je späť. Dobré znamenie. Ach, Klaudia, moja zlatá, konečne si tu. No samozrejme, že som tu, ako to myslíš. Kto toto vyviedol? Zasa Štefan? Nie. Len pár dní som bola u kamarátky a nájdem tu toto. U kamarátky? Nie, bola si chorá, mala si chorobu, ktorá vypukla v celom meste. Ale už si zdravá, asi tu. Och, možno nejaký vedľajší účinok liekov zasa. Ach, to je jedno, ako to bolo. Poďme tu poriadne upratať, hrozne to tu všetko vyzerá. Och, no a čo tu robíte vy? Niekto je tu chorý? Och, pani Vrabcová. Ach, okej. Pán Vrabec, asi tu máme liek. U vašej ženy to bolo slovo kakao. Bola možno veľmi silnou spomienkou a spustilo to celú sériu spomienok v pamäti. Aha, takže som predsa len lekárka. No vidíte, no a čo bude s tým kakaovým bazénom? Bude? Tak ja si odpadne, máme v kuchyni konia? Toto nie je dom pipilej pančuchy. Julian, čo robíš toho 200 eurovkou? To si mi dala ty, mama. To sú hračkarské peniaze, že skutočné? Skutočné. A prečo ma už nevoláš po strach, Denis? Prečo by som ťa tak volala? Čo je to za divné meno? Ty si Julian Vrabec a teraz mi daj tie peniaze, nepatria ti. O nie. Mama je späť, zasa má pamäť. Ale to nič. Aspoň je to mama. Pozri, mama, toho koníka si mi dovolila, môj vlastný kôň. To je vtip. Hanka, nikdy v živote by som ti nedovolila koňa. Hneď ho vrátime. O nie, mama je zasa späť. Ale, mama je späť. Áno, konečne sa tu skončí tento chaos a vráti sa tu normálny život.